vianočného badmintonového turnaja vás vítam pri sledovaní tohto týždňových sviatočných noviniek z rožňavského športu. V sobotu 19. decembra sa v Mestskej športovej hale uskutočnil vianočný halový futbalový turnaj. Zúčastnilo sa ho 10 družstiev. Domáce družstvo MFK Rožňava sa umiestnilo na 3. mieste. Druhé miesto si vybojovalo družstvo Vion Zlaté piesky a víťazstvo si domov odniesol Slovan Bratislava. Na turnaji boli vyhlásení aj najlepší strelec Marek Švec, najlepší hráč William Veselík a najlepší brankár rožňavský Kristián Kočiš. V nedeľu 20. decembra to začalo stretnutím basketbalových kadetiek, kde na rožňavskú palubovku nastúpilo družstvo Kasovia Košice. Víťazom posledného zápasu roka 2015 boli Košice, a to v pomere 84-48. Najväčšou športovou udalosťou víkendu bol 7. ročník vianočného turnaja v badmintone. Ako to hodnotí jeden z organizátorov? Ja si myslím, že sa nám vydaril. Zúčastnilo sa ho vyše 60 zúčastnených, či detí, či dospelých. Hrali sa tie obvyklé kategórie naše mixové. Účasť bola, čo týka aj do kvality, veľmi kvalitná. Zúčastnili sa ho aj hráči, ktorí reprezentujú napríklad aj Slovensko, alebo minimálne náš kraj. A nejaké plány na leto alebo do budúcna? No samozrejme, chystáme aj ďalšie turnaje, ktoré zvykneme, čiže veľkonočný, veľký letný, no samozrejme potom aj zimný. Uvidíme, ako to ide. V sezóne ideme ďalej. Sice dosť ťažko je sháňať deti na tieto, lebo venujeme sa aj deťom. Máme ich málo, ktoré hrajú súťažne, ale no, za to dá sa. Súťažilo sa v 6 kategóriách. Vyhodnotené boli i kategórie detské, a to chlapci U13, chlapci U15 a dievčatá. Kategória štvorhra mužov mala na 3. mieste dvojicu Lörinc Garaj, druhé miesto patrilo Širákovcom a kategóriu ovládli Hricoviny a Pevný. V kategórii žien boli na 3. mieste Gargušová Mináčová, druhé miesto patrilo Palačkovej s Orlovskou a víťazkami boli Muránkové. V kategórii Mix sa na 3. mieste umiestnila dvojica Palaček-Palačková, druhé miesto obsadili Širák mladší a Muránková mladšia a víťazmi tejto kategórie sa stali Hamar a Hanzušová. A čo hovorí na turnaj primátor mesta Rožňava? Ja len môžem povedať, že pozitívne. Každý rok je, každým rokom je lepší, každým rokom je viac ľudí. Viac mladých ľudí sa tu stretne, takže ako čo chceme viac, to je dôležité, že sem prídu a ja si myslím, že je to taká pozvánka pre ostatných, aby sem tiež prišli. Na Vianoce je strašne veľa športov, strašne veľa turnajov, včera tu bol futbalový, bol basketbalový turnaj, je hokejový turnaj a ja si myslím, že v Rožňave to celkom žije v zime, takže môžeme byť šťastní, že tí ľudia sa stretávajú a musím povedať nielen na Vianoce. To je odo mňa pre tento týždeň všetko. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám krásne prežitie vianočných sviatkov v kruhu tých najbližších. Dovidenia. Dajte mi pod stromček zo 2 kilá kľudu, vtedy len Vianoce Vianocami budú. Na čo sa stresovať v biznisových chrámoch? Dajte mi iba to, na čo mám tiež nárok. Dajte mi pod stromček úprimnosť a nehu, budú ma zohrievať aj v závejoch snehu. Dosť bolo doteraz drahých vylomení, viac ako balíčky váš úsmev si cením. Nech nás mrazí láska, nech nás reje ľad. Dôležité je len, či máš ešte rád. Nech nás
nás reje pocit blízko pri srdci, že sme dali niečo, čo sa nemusí. Nech nás mrazí láska, nech nás reje ľad, dôležité je len, či máš ešte rád. Nech nás reje pocit blízko pri srdci, že sme dali niečo, čo sa nemusí. Dajte mi pod stromček niečo nekúpené, čo ani za mesiac nestratí na cene. Dajte mi pod stromček obyčajnú ľudskosť, o toto žiadam vás od Dany a súdcov. Dajte mi pod stromček úprimnosť a nehu, budú ma zohrievať aj v závejoch snehu. To spolo doteraz drahých vylomenín, viac ako balíčky váš úsmev si cením. Čo sa nemusí.